FM. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Fan na rádiu Viva. Dámy a páni, pekný večer vám prajem. Vítam tu po mojej lavici docenta. Ahoj, docent. Čauky, mňauky. Samozrejme, vítam vás aj ja, inžinier Vagimíra. Hneď začneme našu reláciu s pozdravmi, pretože musíme pozdraviť zo pár ľudí, ktorí nám fandia. Áno, áno. Svete. Áno, zo sveta nás pozdravujú, takže začni ty, docent. Všetko najlepšie prajeme do Tel Avivu Barbarke, dnešným národkám. Samozrejme, zdravím poslucháčov aj z Nemecka a z Dánska. A ja ešte aj z Dubaja. Áno, a pozdravujem aj DJ-a Zverinu, ktorí nás teraz poctivo počúvajú a vítame Teo, aj Maťka Máca, Peťka Petriča, vítame aj... Dneska sa to zvrháva. Áno, budeme vítať aj hosti, ale najprv si zaspomínajme na minulý týždeň. Minulý týždeň sme tu mali Viktora Hazarda, skladateľ, hudobník, ktorý nám rozprával o svojej závislosti v mladosti na heroine, ako to zdolal, ako sa s tým popasoval a ako to zvládol v súčasnosti. Už nepije, nefetuje, iba tvorí, skladá piesne, skladá hudbu. A moderuje. A moderuje, samozrejme. A ďalšou hostkou bola Steffi, speváčka, ona tiež bojovala, ale so zákernou chorobou, s rakovinou lymfatických uzlín, dvakrát zdolala rakovinu. A samozrejme je to textárka, hudobnička, multitalent, fantastická žena. Ona pije naďalej, tak. No, no, ona pije naďalej, ona si užíva život a tak to musí byť. Aj vy si musíte užívať život a dnes to budete užívať s nami, s Kefanom. A ideme na témičku. Dnešnou témou je ochlpenie, holenie, holiť sa či nie. A to ja poviem na záver, že prečo áno a prečo nie. Ale v každom prípade už prvé také odkazy na holenie boli v jaskinných malbách. Tam boli obrázky, ako si skracovali fúzy pomocou pazúrikov alebo lastúrty, pravdia. Túto tému sme mohli vynechať. Áno. V starovekom Egypte to išlo vo veľkom. Tam sa holili všetci ako besní. Ak si bol zarastený, tak ťa považovali za nečistého. Takže tam menej cenný si bol. Áno, áno. Mm-hmm. Tak tam sa holili všetci. Aj ženy normálne, aj vlasy si holili. Dokonca faraóni sa holili po celom tele, okrem obočia, mihalníc a briadky. To si nechávali. Oni mali už vtedy bronzové také britvy, alebo respektíve používali vosk pripravený z cukru. Takže oni mali takú kvázi depiláciu. Samozrejme aj v starovekom Grécku holenie bolo výsadou kurtizán a dám, takže kurtizány a dámy z vyššej spoločnosti sa holili. Aby nemali nejaké zvieratka tam. Áno, ale potom ako si rozoznal, či je to kurtizán alebo dáma. No podľa hmatu. Že si to vyčítal toto celé. Podľa mňa to bolo jedno, to sa to vlialo do jednej takej partičky. Kde si získal tieto informácie? Všetko z internetu. No. A samozrejme, oni sa holili s horúcimi lampami alebo s horúcim popolom, čo sa potom končilo s popáleninami alebo s poranením pokožky. No to je prasatá sa teraz, vieš, pre zabíjačko, neopalujú. Áno, áno, presne, autogénom. Môžeš to tak pekne, pekne porovnávať, len vtedy ešte nemali autogen, mali len nejaké také petrolejky. A haviče. Áno. A v starovekom Ríme, nebudeš veriť, tam už s pinzetami vytrhávali ochlpenie alebo používali špeciálne krémy, ktoré sa skladali zo živice, z kozej žlče alebo z krvi z netopiera. Takže boli to také špeciálne krémičky, mastičky, neviem, či fungovali. Indiáni to robili s vytrhávaním ochlpenia a samozrejme potom prišla tá novšia doba. Prvý holiaci strojček bol vymyslený v roku 1760. Vtedy sa to patentoval. Dlhé toto. Áno, áno, lebo o holení sa môžeš rozprávať aj 10 minút, ale rýchlo to skrátim. Jean-Jacques Perret vymyslel holiaci strojček, on si ho patentoval v roku 1760. Potom 84 rokov neskôr americký lekár Felix Quard vymyslel prvý depilačný krém. No a potom jednorázová žiletka v roku 1901 King Camp žilet. Ten si ho patentoval, odtedy už poznáme tie jednorázové žiletky, tak to už má viac ako 100 rokov. Jaké zopakuj to? Čo? Jednorázové žiletky, ktoré používaš doma. A potom 1915 prvá dámska žiletka. A nebudeš veriť, ženy sa hanbili za to, že sa holia, tak len na tajňa, čo sa holili. No a
aby si vedel, že prvé holenie noh... Ale už stačilo. To posledná, posledná informácia. Prvé holenie noh prišlo počas druhej svetovej vojny, lebo vtedy silonky a nylonky používali na padáky, takže ženy nemohli mať pančuchy alebo bol nedostatok týchto látok, tak boli také, že tekuté pančušky a tie držali len na oholených nohách. Tak si ženy začali holiť nohy. Neviem, ty si za holiť sa alebo neholiť? Čo by si si vybral ty? Alebo čo ty odporúčaš? Koho sa pýtaš? No teba. Tak vieš môj názor. Áno, holica. Ja by som sa najradšej do takej kvapaliny namočil, kde by už nikdy nič nenarastlo. Áno, ale teraz British Medical Journal konštatuje teraz a posledný taký poznatok. Zbavovania sa ochlpenia predstavuje rizikový faktor pre sexuálne prenosné choroby, ako sú genitálne bradavice a ďalšie infekcie. Aha. takže pražak uhoď. Buď dostaneš filcky, alebo bradavicu. Áno, alebo máš peradný sex, užívaš si takto. Je to také príjemné, také hladké. Ale nevadí, poďme. Toto bude ako otázkočkou dnes pre našich poslucháčov. Či ste zažili nejakú nehodu počas holenia? Píšte nám na číslo WhatsAppové 0917 259 820, alebo na stránku Rádia Viva na Facebooku. No a my už poďme na toho nášho hostia, lebo on tu už netrpezlivo sedí. A ja už som netrpezlivý celkom. Áno, je s ním Palo Vaško alias Parihari 888, štvornásobný majster Slovenska v kickboxe, čierny pás Krav Magé, prvý dan a okrem toho aj repuje. Ahoj. Čaute všetci. No, čo ty hovoríš na to? Konečne ťa privítame. Na to holenie. Vidím, že dnes ty si dneska krásne oholený. Tak musíš byť oholený, že nebudeš toto to zrovna pozastavať. Nám dvom hovoríš, ne? A tak ty si nám bradáčom. Ja musím byť. Áno, dobre, tak brady sú iné, ale myslím na tele, v tých partiách, ja neviem, pod pazuchami, okolo ambia, to musí byť. Ako to je taká hygiena. A aj sa lepšie cíti človek, keď sa tam nepotí. Tak samozrejme, ale tak... A tým, že je športovec, asi sa musí holiť. Vieš čo, musíš. A máte také zvyky, že športovec sa holí, nie, že zdvihne pazuchu a na teba taký pralec. Nechceš vyzerať jak Dilino, vieš, pred všetkými, ale tak proste klasika. Talianský pornoherec zo 72. Rocco Siffredi. Stalo sa ti niekedy nejaká nehoda, keď si sa holil? Vieš čo, hej, porezal som sa veľakrát, ale tak čo už, no proste. Ale holíš sa klasickou žiletkou. A... Vieš čo, strojčekom. Strojček je najlepší. A to tak občas zacvikne tam na tých varlatách, no, tú kožičku. Na miešok trošku ti zacvikne. Áno, to je strašne nepríjemný. Musíš to dobre naťahovať. No ale keď a už si zacvikol. Raz sa mi to stalo. Ale počúvaj, bol som na to, ale to samozrejme v lete nemusíme. Vretenica. Cvikú si tam mal. Vretenicu som mal vonku, samozrejme. Vretenica bola vonku, no a v lete nenosíš samozrejme trencle a zapínam si... Ja ani v zime. Ani v zime? Nie, že ti prekladne vretenička. Bude kýchať, sopliť, no nie. Samozrejme, zacikol som si to. Nebolo to príjemné trošku krvičke, ale tak no, stáva sa. Poďme na Paliho. Pali, kde si sa narodil, kde si vyrastal? Narodil som sa v Bratislave a vyrastal som v Bratislave. Petržalka? Bela stajal na dle dieli. Didi si, uži si, zaži si. To bolo dobré sídlisko, to nebolo také problematické ako Petržalka alebo Dolné Hony. Ešte, áno, akože je tam fajn. Kedy kľud. Si sa narodil? 1988. Tak vlastne 8 celý život ťa nejak osmičky sprevádzajú. Áno, proste 8, neviem, prečo to tak je, proste nejak to prišlo. Berem to, díky. Urobil si z toho taký znak. Proste áno, páči sa mi to. Proste. Také prvé lásky, pamätáš si zo škôlky? Zo školy? Áno, vždy som mal nejaké lásky, len... Nikdy sa nebolo tak, že by som proste išiel. No, nieký som kvôli nime plakal, samozrejme, ale tak je bohužiaľ. A to není hamba, keď človek, je to človeku pekné, sa vyronia ale... nejaké slzičky. Áno. Inžier plače aj len tak, keď ide autom. Takže áno, musíš plakať a potom budeš aj kakať. Tak prečistuje. Budeš roniť. No. A taká prvá láska, čo bola aj taká prvá pusa alebo prvý bošček? Ježiš, to prvá pusa, no, asi v školke. Áno, aj jasne. Si pamätáš meno? Jana Prokopčáková. Neuveriteľné. Takže spolužiačka dole. Alebo učielka? Vieš čo, ja mám rád milfice, tak bola to pani učielka. Dobrala ma nabok, že poď. Ty máš veľký. Má asi vtedy už? Vieš čo, ešte nie. Pamätáš si také prvé informácie o sexe, kto ti poskytol? Bolo to doma? Bola doma osveta, alebo boli to kamaráti, alebo bola to škola? Sledovali sme všetci časopisy, klasika, Leo magazín. Aj porničko už bolo? A však jasné. A to si sa ako k tomu dostal? Lebo tak istotne doma sa vám nepovalovali takéto... V škole, všetko je v škole proste. Takže spolužiaci boli takí, že išli... Áno, proste v partii to proste kolovalo a...
A každý večer mal iný. Doma. Jak si si vymodil, tak si mal. Čo som chcel. A pamätáš si aj to, že ako si sa prvýkrát dostal k tej masturbácii? Pamätáš si tú chvíľu? Či tiež to bolo s tými kamošmi v škole, alebo... Neviem, to neviem. To je ťažká otázka, to si aj nepamätám. To si pamätáš si meno? Ale tú babu si pamätal celé meno. Jasné. Prvý výron si nepamätáš. Ale nevadí, tak... Prvá. Tu si ma zaskočil, kamarát. A prvý bosček? Prvý bosk, fú, ty kokos, to si tiež na moment mal, neviem, že to bolo v škôlke. Aj v škôlke si sa už boskal? A takú jazyčkovú, myslím, nie? Normálne pusu na jazyčko. Jazyčkovú na základnej. Na základnej. A si pamätáš aj tú slečnu? Sofia. A si s ňou chodila, alebo to bola taká... Áno, chodili sme spolu proste. Chodili sme spolu. Koľko vám to vydržalo? Ešte, neviem, asi 2 mesiace. Ja, ale pamätá si to, aké to bolo roky. A tá slečna, s ktorou si prišiel o poctivosť, aj to si pamätáš? Vieš čo, tu si pamätám, jasné. A rád si na to spomínaš? Vieš čo, tak to bolo vlastne na party, vonku na party. Vlastne. Koľko si mal vtedy rokov? Ty som mal 16. Tak ty si docen začal skôr, no tak 16, už si bol zrelý na to. A kde ste boli na party? Vieš čo, boli sme v metre, tu v Bratislavskej, teraz to bola Great. Áno. A tam proste vonku proste nastojaká klasika. Fakt? Normálne? Nebola zima? Nastojaká klasika? Ale proste, neviem, alkohol proste bol vo mne. Myšiel do toho, ona, že poď, takže tak poď, ideme do toho. Tak ideme do toho. Ona už bola skúsená, že? Tak jo, jasné, ja bola staršie. O koľko bola staršie? A vieš čo, ja mám asi 3-4 roky. Tak ona to není také staršie. To není tá milvka, čo si hovoril, že to teraz... Omar 16, ona mala 20, zober si. A strašne rýchlo nám ubehol ten čas. Poďme na jednu pesničku, o chvíľučku sa vrátime k tejto pasáži. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan s Palim Harim a tá prvá 10 minútovka mi uletela ako... Jak dekel. Jak dekel, úplne šialené. Takže Pali, ešte raz ťa tu vítame v Kefane. OK, čaute všetci, pozdravujem všetkých mojich ľudí. Yeah. Okrem iného, že si aj športovec, potom sa k tomu dostaneme. I am sportman, I am the champion. Jasné, takže... Kickbox, Krav Maga. Kickbox, box, Muay Thai, proste, všade, kde sa bije. Ty si bol už bitkár, keď si bol malý? Vieš čo, keď som bol malý, vždy som proste mal chuť sa biť, ale nemal som techniku proste. Fúr som hovoril, že ukážte, naučte ma to proste. Otec mi nechcel proste ma naučiť. Tak som sa proste, ja som taký všetko sám proste robím, tak som si povedal, že som sa, proste videl som raz v telke K1, jak sa tam bijú, a som povedal, že tam chcem byť a som sa tam dostal. A dostal si sa tam, hej? Po koľkých rokoch? Vieš, po koľkých asi tak po 12. Tak dosť si makal. A kedy si začal? Tak začal som v 15. Takže... V 15 som mal prvý zápas. On vlastne skorej zapasil, jak sexoval. Vidíš to? Proste, robil som to pol roka a už som išiel na zápas. Proste. No tak to je super, tak to zaslúži si potlesk. Samozrejme. Poďme, vráťme sa ešte k tomu prvému sexu. Potom si aj s tou slečnou chodil, alebo to bolo fakt len taká jednorazovka? Nechodil som s ňou vôbec, lebo proste... To bola náhoda. Hej, ale proste raz ma, kamarát ma strašne zapalil, že mi volal, že počuj, ty si bol s tou babou, alebo sa mu páčilo. Ja, že jasné, bol som s ňou, že no počuj, že musím niečo povedať, že, ja, že čo... Počuješ, že je tehotná, ne? Počuješ, jak som ja spal, počuješ, poradne, som dostal, krč do tohto, do anusu. Nechcel si byť ešte oteckom 16, že? Ne, ale potom, že ja, že robím s tým srandu, že ja, tak... Dobrý kamoši. Predná zadná. To sa oplatí. Nechutná zábava. Ale nechal by si si, ak by bola fakt tehotná, nechal by si si, alebo bol by si za to, aby ste si to dali strať rokov? 16, čo by som, jak by som to vychoval to detsko? No, veď ja sa preto zapýtam, že ako by sa rozhodol. A ty by si si nechal? Nie. No, vidíš, doteraz si. Hej, potom po základnej bola aj stredná škola. Samozrejme, stredná obchodná. Stredná obchodná. A si skončil? Áno, maturitou. Všetko perfektné, perfektné. Takže mal si školu, šport a stiahal si popri tom aj nejaké dievčatá? Samozrejme, milujem ženy, proste staré, mladé, takže... Potom sa roztrhlo to vrece po tejto prvej skúsenosti sexuálne, ale... Áno, potom už proste to už bolo lepšie. Keď si mladý, tak proste tak skúšaš, ale potom už keď to príde, tak proste už ideš, jak toto.
Jak Mario Gotti, čo dostal, dostal si sa do toho kolečka a už si sa tam točil, hej? Áno, začať chodiť sex, začať riešiť veci a ženy a už to ide proste. A vedel si si rozdeliť medzi tréningom a ženami ten čas? A ešte aj školu teda si robil? Tak jasné, však proste musíš, ne, proste. A ako to bolo so ženami? Mal si aj chuť zjednobiť dlhšie, akože mať ju ako vzťah, alebo sa ti páčilo, že môžeš striedať tie ženy, že vždy si hľadal niečo keď iné? Keď som bol mladý, som to striedal, ale už teraz, keď som starší, tak už to proste berem inak. Ale proste páčilo sa mi proste ich mať viac tedy, ale proste teraz už som taký, že už mi stačí jedno, vieš. A ako si na tie dievčatá išiel? Mal si nejaký fígel? Ako jasne, ich chodili sme proste do Auparku, do Polusu, proste tam sme ich proste zbalili, mal som taký, vždy som mal proste svoj komplica. A ty si bol taká, že partička, hej? Nestačí vždycky jeden komplic proste, ktorý so mnou je, ktorý má pravá ruka a ja idem. Zahráme ja teraz takú scénku, že ideš po, dajme tomu, Auparku a idete, no dvaja s kamarátom a uvidíte dve dievčatá. Čata. Ako ich oslovíte, alebo čo spravíte, alebo... Nie, toto by ma v tomto prípade zaujímalo. Proste, hej, nazdar, prosím ťa, nežu povedať. Nazdar, hele, šťavy, kam tečete? Ja som nejaký bohuš. Proste, že... Ahoj, chcel by som sa spýtať, že koľko je hodín, vieš, a keď ti žena povie, koľko je hodín, už tedy vieš, že proste, keď ti povie, že keď ti povie tvrdo, vidíš, že no, ja som nič nebude, a keď ti povie, že je... 12,5, aha, tak potom už ide po tebe. Sofistikované to máte veľmi. Aké ženy sa ti páčia? Máš nejaký taký vyhradený typ? Mne sa páčia všetky ženy, akože mám rád staré, mladé. Silnejšie, chudšie, všetko? Bubelky sa mi nelúbia, proste žena musí byť chudá. Proste, akože... Kde je tá hranica v tých, skúsme to kvantifikovať v kilách? V kilách, vieš čo, no tak nech ma takto, 60, ak to 70, akože... A na jakú výšku, ale počkaj. Na 2 metre musí mať 70 kg. Takže musí byť troška kvázi vyseká sa, tým, že si sportovec. Keď má v sebe sexepil, že proste... Áno. Tráva ti gate s očami, tak proste... Môže byť aj blbelka, hej? Proste nebude jesť pizzu ani toto chleby. Čo je prvé, čo si na tej žene všimneš? Čo je oči, vlasy, prejav, prsia? Prejav. Takže ten sex sa so mnou baví. Takže tak, to je tam tá... To ťa naštartuje, keď má taký... Máš rád, proste, keď je taká privetivá alebo odmeraná? Mám rád, keď je proste taká aj proste neviem to povedať, proste na každú inak, ale proste... Taká aj do voza, aj do koča, taká... Proste, ja hovorím tak, ulovte si ma proste, žena, víš, že proste, lebo čo ja som celý život balil babi, proste, už ma to nebaví v kuse, víš, chodiť a poď toto, proste, keď ma žena chce... Tak nech mi toto najavo, ja je to proste buď poviem áno, alebo ne. Takže boxovať ťa baví teraz, hej? Jasné. Miesto balenia ba. Vieš, tak... Radšej, keď oni ťa bavia. Milujem sa proste byť, proste, milujem proste. To je jediná vec, ktorú viem najlepšie robiť. A teraz to ti ide, bitka? Áno, proste. Tak zober si, že štvornásobný majster Slovenska v kickboxe, tak niečo... Sa, vieš, prečo sa tomu venujem? Lebo celý život nejakí idioti fúr sa chceli so mnou byť, fúr niečo, tak som si povedal, vy kurvi, ja vám ukážem proste, že proste tak to nebude. Takže teba vychovala ulica, môžeme si to... I'm street man. A pobil si sa niekedy aj za frajerku, alebo niečo jasné, také? Jasné, raz sme počuli, boli toto, na, nebudem hovoriť kde, a raz sme na jednej lodi a tam proste taký traja do nej, vieš, išli, vieš, a proste... No. Slováci to boli? Vieš čo, neviem čo to bolo, ale proste sotili do nej. Nenavidím, keď niekto bije ženy, vieš, a sotili do nej a proste potom už... Tak, ale nebola to náhoda, sa hej? Sa roztočilo proste toto... Kolotoča. Koleso šťastia. A oni prehrali, oni nevyhrali. Vieš čo, tak... Vieš, ak to chodí, keď ale, si najmä ale, ale to je galantné, že zastane ženy. Nenavidím tých, čo bijú ženy, proste to je... Proste však žena je tá malá, čo sa s ňou máš proste hrať, zabávať, a ne, aby si ju bil, to len je to proste slabok zbije ženu. No, v tomto s tebou úplne súhlasím, to je úplne neseriózne, keď niekto bije ženy. A ona to ako zobrala, keď si sa teda postavil? Proste bola hrdá, že ježiš, ale proste potom bola hrdá, ale povedala, že možno už to bolo až moc. A ja, že tak ale vieš, že... Super, že si sa ma zastal, ale rozchádzam sa s tebou, lebo toto ja nechcem. Traja, tak čo som mal robiť? Jasné, že... tak neprestaneš polovičke, no tak buď normálne, buď riadne. Preto není polovička, to je. Ja sa nebijem, ja seba bránim, vlastne, bijem seba v ringu a na tréningu. Ja takže to si sa bránil, oni útočili, ale dáva si také... Čo si urobil, že ospravedlal sa jej, a on, že čo si povedal, ja, že tak poď sem. No,
A už to išlo. Kedy si bol prvýkrát majster Slovenska? Fúha, ty kokos, to bolo dávno, ty kokos. Neviem si teraz spomenúť, mám doma tie diplomy. Ale dajme tomu, že hruba 25-26 rokov si mal mať. Môže byť. A všimol si si, že keď si sa stal majstrom, že tie ženy išli po tebe viac? Vieš čo? Pretože sa stal... Ne, vtedy tie ženy to tak nevnímali. Proste, ženy nemajú radi bitku proste. Teraz to ženy potom, akože sa im to páči, ale... Proste ženy nemajú radi násil, nemajú radi bitku. Keď niekým poviem, že som fighter, tak preboha, ježiš, sa boja, vieš. Ale teraz je to už... to nebolo tak propagované. Teraz je to už, niekedy sa čudujem, že tie ženy zbožňujú, akože chodia, no to normálne, sa tešia na tie MMA zápasy. Ale to boli zápasy. Fotkami Instagramu. Vieš čo, neviem, tak to žena, ktoré, akože povedzá, ja moju frajerku by som v živote nepustil sa pobiť, lebo však vieš, neviem. Že páči sa mi, keď sa žena bije, ale to je proste málo ktorá žena sa vie dobre byť. Proste, ale tá cigánska bitka je lepšia, jak v ringu. To je jedno. Ja som moderoval dosť veľa slamov, tých amatérskych MMA a takých tých miešaných zápasov a videl som tam strašne veľa žien. Ja si myslím, že polovica žien, polovica chlapov bolo v obecenstve a tam bolo fakt 150 ľudí. Akože dneska potom idú, akože musíme poďakovať chalanom, tí, ktorí to poznesli, Neruda, Attila, všetci títo, Attila ktorí stojú za nimi, jasné. A Mario Bihari. Ako samozrejme pozdravujeme ich odtiaľto a musím prezradiť, že Attila Vek bude našim hostom, bola kedy v júni, keď skončí sa tento kolotoč. Na čo Spartacus, sa chystáš? Spartacus. Teraz ma čaká zápas, na čo organizuje Spartacus, Eddie, Matúš a Attila. A to bude 13. Malo to byť v Bratislave, ale bude to v Trnave. V Bratislave by som mal mať tiež zápas, tam by sa volili s Fučom, takže uvidíme. S Fučom ako temné keci? Áno. A normálne... My dvaja box, only boxing. Len boxing, nie mixer. Nie, ne, len boxing. Takže aj toho pozdravujeme. Kto by mal byť ešte na tom zápase všetko? Monika Haklová sa tam má byť. Rytmus. Patres. Aha. Patres, držím mu palce. To je taký veľký zápas. Potom tam bude mať... Johnny zápas. To nepoznám. Neviem, kto už tam ešte. Tak, ale samé zvučné. Hlavne ide o to, že aj Rytmus tam bude. Rytmus Attila a... Zvučná Monika. Taká, čo ešte tam má byť. Samozrejme aj Monika Hakliová bude. Potom ty si vymýšľaš mena. Haklová, prepáč. Hakliová. Aj ona bude našou hoskou v budúcnosti. Áno, tak držíme vám palce v každom prípade, aby vám tieto zápasy dobre dopadli. A my poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime a prejdeme potom tvoj taký dospelácky život. Ako sa ti darilo? Či si mal potom voľaký trvalý vzťah, najdlhší, najkratší vzťah, najstaršia žena, najmladšia žena. Takže dáme pani. Máte sa na čo tešiť, Pali Hari. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan s docentom, inžinierom a Spalim Harim 888, kickboxerom, reperom, športovcom a fantastickým... Baličom žien. My sme sa chceli vrátiť trošku k tomu tvojmu, jak by som povedal, milostnému životu. A aký si v posteli? Pasívny, tak, aktívny? Snažím sa byť najlepší, ako môžem byť. Tak v kondičku mám super, tak proste idem až dokedy mi proste stojí. A bereš to jak výzvu, hej, jak každý zápas. Proste berem to, jak je proste... Napríklad. Dobre. Tak nemusíš používať žiadne, ja neviem, podporné látky alebo lieky, ne, alebo ne, tak, ne. Že tým, že športuješ ne, a zdravo žiješ. Nikdy som nemal napríklad Kamagru, no, raz som mal Kamagru, ale proste nedávam proste. Aké to bolo s tou Kamagrou? Vieš čo, akože, musím povedať, že bolo to akože... Odkrvená hlava? Šialené. Takže on vie robiť Kramagu alebo Kamagru? Kravagu. Krv a vagu. Ale cítil si niečo iné, že viacej akože, si... Hej, proste v hlave som mal proste sopku. Hej. A v gaťach som mal proste... Omikron. Zodral si si ho, no. Tak, tvoja najobľúbenejšia poloha? Najobľúbenejšia poloha, vieš čo, neviem, všetky mám rád. Keď si ju držím a proste idem. Si taký postelný akrobát, alebo si taký lajdak trošku? Proste záleží odľa toho, že jaká je žena, vieš, keď je proste... Vidíš, že je tam spätná keď väzba? Keď je menšia, tak je proste nebudeš s ňou proste robiť toto suplexy. A keď je väčšia, tak proste zase nebudeš proste mať toto olimpiadu. Áno, trojky Rydberga robiť. Spieračky. A uprednosuješ blondiny alebo čier? Vieš čo, milujem, páčia sa mi blondiny proste. To sú také, že si všimneš si, alebo odfarbené, proste,
blondina alebo proste mám rád blondina. A keď sme už pri tých farbách, čo hovoríš na plastické operácie? Vieš čo, nevadí mi to, akože, a keď je to prehnané, akože... Káčer? Káčerik? Káčer Donald, tak to... To nie? To sa mi moc neľúbi. A veľké prsia, dajme tomu, že šesky, sedmičky. Akože také chleby, to sa mi neľúbi. Ne, že tiež. Odmietol si niekedy ženu, že ty si moc prerobená, teba nechcem? Vieš čo? Ani ne, že? Ne, akože... To sa nám ešte nestalo iné. Akože, vieš čo, nepáči sa mi ešte k tomu. Akože nemám nič proti tomu. Niektoré sú pekne spravené, ale niektoré sú proste... Toto. Ale tak... neodmietol by si, bare, keby teda, že nejaká si ťa vybrala. Keď si dám kus, tak potom až. Stalo sa ti, že odmietla teba nejaká žena? Ako si to jasne, prežil? Však, proste, ako si to prežíval? No, povedz sa, že to vyhrí prvý, to normálne. Ako si to, no proste, ja už to beriem športovo proste, ja to beriem proste k zápas. Odmietneš ma, dobre, ja poviem, nechceš, ty budeš chcieť iná. Presne tak, takže bereš to takto športovo. Neurobil si cenu nejakú, že ježiš, ne, Maria, ty ma nechceš, čo máme. Keď som bol menší, hej, ale proste teraz to beriem tak, že dobre, že nechceš ty, tak čo mám robiť? No? Tak, si, tak nie si až také vytrvalý, keď balíš ženu, dajme to, že povieš, že nie, tak ešte ju budeš ne, dobíjať, záleží podľa toho, nosiť darčeky a pozývať. Záleží podľa toho, či je vhodná, adeptka, či bola vhodná aj na, proste na manželstvo a na deti. Ja, a keď je vhodná iba proste na, na zabávanie a na sex a tak, tak proste to... Tak, tak. Aha, vidíš, ináč niečo na tom je pravdy, že keď chceš niečo do života, tak viacej bojuješ o to, ako keď to chceš jednorazov. A keď si takto bojoval o nejakú ženu, ako dlho ti to vydržalo, ten fight? Keď si chcel na vážno, teda. Keď som chcel na vážno, akože koľko sa snažil? Áno. Neviem, tak asi dva roky, tri. Tri roky si bojujeme. Klobúk dole. A nakoniec si bol mal úspešný. Mal som, hej, ale potom už ma proste prestala baviť, vieš. No po tých troch rokoch to by aj mňa už... Toľko si bojoval, že nakoniec ťa to prešlo. Ne, ako, získal som ju, ale proste už potom som si povedal, že toto za toto som, toto no. som bojoval. Proste. Bolo to nestoj také sklamanie dole. Trošku, že? Nebolo... Nevadí, proste. Ty si ju zidealizoval. Skúsenosti, skúsenosti. Áno, pozeral si sa na ňu cez ružové okuliare. Tak, že si to mal v hlave. No. Hej. Stalo sa ti niekedy, že si mal sex na pracovisku? Jasné. Hej, v ringu? Jasné. Ešte keď som robil biletára proste. Áno, porozprávaj. A kde si robil biletára? Vieš čo, v Riu. Takže tu v Bratislave si áno, taká stará známa firmička. A báby prišli za tebou, že vieš čo, tak poďme si to rozdať na... Proste videl som to na nej, že proste to chce... A kde ste si to dali? Ešte bolo tam také miesto, ono, že pôjde. Kancelárik. Taký kutloch. Áno, áno, ono, že... Takže nemusel si ísť na toaletku ako do centra. A mal si to tak, aj sa stalo, že baby chceli ísť donútra, že prosím ťa, pustím a ja ti dám fajku, alebo také niečo? Ale, vieš čo, to ne. Ne. Také... To len taxikári dali. Súfalky nie, to dali. Ale tak... Dobre, takže také selektuješ, také baby, hej. Ale, hej, to už je proste toto. To my zase nie tu nás, zero, my bereme všetko. Aj za úplatu, hej. Najmladšia, najstaršia priateľka, ktorú si mal. Najmladšia, najmladšia... Bola od teba okolko mladšia? Od teba okolko mladšia? Čo, ty si mal 20, dajme tomu 30, mal si aj takú, že 18. Áno, 18. Pod 18 som nešiel. Áno. A najstaršia, keď si ty mal 30, si mal... Mal som 50 ručne. Áno, to si veľmi dobre pamätám, lebo si odbalil u mňa doma na žure. Doma, presne, no, tam, presne, tam aj padla za vlast. Áno. A koľko to teraz tam leží? No, leží tam. Preto som musel predať, keďže... Koľko ste potom spolu chodili? Vieš čo, bol 150 ročnou? Áno. Bol som s ňou asi na 2 roky. Ja som počul 150. No. Takže pozdravujeme Milenku. Milenu. Milera. Bola niečím rozdielna, alebo nejak vnímal si ju inak ako tie mladé, alebo v čom bol rozdiel? Museli pomáhať po schodoch. Tie starší sú také, že môžeš sa na ne viac spoľahnúť a proste viac ťa chápu. Tie mladé sú také, že im to musíš vysvetľovať a proste málo kedy chápu proste to, čo myslíš. Ale áno, tak, nemáte spoločné témy. So starou si, ako keby si bol jej syn a s mladou si, ako keby si bol otec. Hej. A keď si občas chodil aj po svete, mal si aj nejakú cudzinku, inú rasu? Jasne, v Tajsku som mal Austrálčanku, takú mala dieťa, tam sa hral s jej deckom a proste išla po mne, tak... To nemyslíš vážne. Normálne, ona tam bola na dovolenke? Ako ja za to, že si sa hral s jej malým, no, akože, tak vlastne tam si mal sex. Akože, ona sa tiež pohrala s tvojim malým. Tak, napríklad. Ale, takzvane. A badal si nejaký rozdiel medzi Slovenkou a Austráliou?
Austráčanko. Vieš čo, slovo? Jazdila Angličan, anglicky. Oh yes, oh fuck. Ale či sú náruživejšie, alebo či sú také odvedanejšie? Tak áno, proste bola taká, že čakala ma proste, vieš, keď som išiel proste po tréningu, čakala ma, vieš, doma, vieš, že pozeral, vieš, že niekedy až keď som sa hral na toto na počítači, tak proste už došlo, že už poď a tak. To ste mali celkom vážny vzťah. Ako brala to vážne. Že, a koľko ste boli spolu? Tam som bol, neviem, mesiac v Tajsku, tam som chodil na trénerskú školu, vieš, aby som bol na top ten pokeda. Tam sú ináč fakt vážne tí fajteri, to je ako podstate to kolíska, nie? Ako, tam to bolo super, akože tam fakt to bolo mega. Ja mňa by zaujímalo, kde si sa naučil tú krav magu? Krav magu som sa naučil od Rafi Olivena, jednu z najväčšej legendy izraelskej a Miloša. A kde ťa to učili? Tu na Slovensku, tu v Bratislave? Áno, prišiel sem a proste tu aj teraz bude v maji, bude veľký seminár. Takže tam. Aj sa zúčastňuješ? Samozrejme. Tak idem robiť na druhý dan, tak... Máš aj ambície robiť trénera? Alebo... Som tréner. Si tréner. Aha, som takže tréner. Ty trénuješ mladších. Hej, trénujem aj mladších, jasné. Aj... Akým vzorom ideš tým mladým? Čo im vysvetľuješ? Alebo čo je také kredo tvoje? Moje kredo, že proste umenie nedostať. Takže, aby sa bránili. To je najdôležitejšie. Obrana proste. Neútok, obrana proste. Dobre. Ty sa vždy brániš, ako si tvrdil, nikdy si neútočil. Proste... Ako znášaš to, keď ťa niekto premôže počas zápasu? Čiže keď prehrám, vieš čo, niekedy som to bral, že bol som asratý a tak, ale teraz to proste berem ako... Keď je niekto lepší, tak proste to musíš uznať, lebo keby si to neuznal, tak si proste dilino. A si žiarlivý vo vzťahu? Jasné. Moc a chorobne žiarlivý, alebo tak zdravo? Ne, proste nemám rád, keď mi žena chodí do telefónov a tak. Ale že nejsi taký otvorený, že keď sme spolu, ja ti môžem ísť do telefónu, ty mi môžeš ísť. Keď to budem chcieť spraviť, tak to spravím. Vieš, keď to zakazuješ, tak aj tak to budeš robiť. Proste, takže zakázané ovocie najviac chutí. Takže zákaz je príkaz, že sa hovorí. Takže žiarliš tak zdravo, že akože áno, však, ukážeš jasné. Tej žene, že ti na nej záleží. Áno. Si romantik vôbec? Áno, som, jasné. Hej? A čo jasné. Bolo také najromantickejšie, čo si vyviedol proste, nejakej žene? Pozval som ju proste na dovolenku. A bola aj nejaká romantická večera? Jasné, pri mori. Všetko, jak má byť. Do Tajska, na čo si tam mal sračanku? Sex pri mori. Ako sa sexuje pri mori, lebo ja som fajn, s tým nemal... Fajn, si veľa od piesku potom. No veď to, všade som mal piesok. To bolo úplne katastrofa. Ako vieš odolať pokušenú? Dajme tomu, že máš priateľku. Áno. A stretneš fantastickú ženu, bomba, akože takú, ktorá, po ktorej si túžil celý život. Vieš odolať? Vieš povedať, že nie? Keď ju milujem, tak hej. Keď im nemilujem, tak ne. Tak samozrejme. To je kofola ináč. Ale samozrejme, ak miluješ tú svoju ženu, tak povieš, že vieš čo, tak nehnevaj sa, mám ženu. Ale nestojí za to proste, na čo budeš proste skúšať, keď potom chápeš, môžeš ísť do Golden Time do Viedne. Stalo sa, chodíš po bordeloch? Čo, chodil som. Takže vyskúšal si to. Takže baví ťa to ako. Povedz sa, tu sú zlé bordely. Tu sú zlé, ale tak zahraničí. Zahraničí sú dobré. Stalo sa ti niekedy, že bol si na party a boli tam dve baby, ktoré sa ti veľmi páčili. Obidve chceli s tebou ísť. Vedel si vybrať, alebo si zobral obidve? Vieš čo? Alebo žiadnu. Alebo, no, to som chcel... Ne, musíš si vybrať jednu, lebo proste potom malo, ktoré je taká, že pôjď obidve, vieš. Ale stalo sa ti to? Okrem bordelu. Áno, aj tri. Ale okrem bordelu sa ti to reálne stalo, že si zobral dve baby niekedy? Jasné, jasné. Tomu som sa chcel dostať, že či si už mal sex do trojky. Jasné, mal som trojka. Super, tak toto si rozoberieme. Čo to by kolo už bolo? Poďme na jednu pesničku a potom sa vrátime k tej trojke. Dámy a páni, počúvate Kefan s docentom, inžinierom a spalím Harim. Yes. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan, máme tu posledný vstup, strašne rýchlo to uteká, ja nechápem. Počúvate docenta, inžiniera a Paliho, Hariho. Prišla nám 888. Otázka áno, na otázočka. Číslo, že či Pali chodil aj na swingers a grupa, keď chodil po bordelo. To ne, swingers ne. A vyskúšal by si to, alebo... Víš čo, ne, ja v tom som romantik proste. Takže stačí ti jedna. No a hlavne ty ju chceš pre seba, kvázi. Áno. Nechceš sa deliť. No ale poďme, vráťme sa k tej trojke. Jak sa ti to pošťastilo? Lebo to je vždy taká náhodička, že? Nebolo to plánované. Vieš čo, no aj to bolo aj celkom plánované. Oni to mali proste, vieš, chceli to na mňa ešte vyskúšať, že či čo na to poviem, ja, že tak jasné. Že proste, to boli len náhodné kamarátky, akože? Kamarátky. Alebo už dlho ste sa poznali. Poznali sme sa, proste, vieš, tak
do toho skúšačky a že tak poďte na to, babi. A ktoré to boli? Víš čo, Jana Prokopčáková a Denisa Bihariová. A hral tam aj rolu alkohol. Jasné. Že boli také povoľnejšie? Jasné. Pili ste. Jasné. Máš problém, keď veľa piješ, že sa ti nepostaví, alebo nemáš problém s erekciou? Nemám problém s erekciou, ale není to dobré. Není to dobré, takže radšej... Nemáš taký tvrdý. Takže keď ideš na... Vieš, že by si chcel sexovať, tak radšej nepiješ. Á, ne, jasné. Ale zase máš ostrejší výber potom. Ale zase vieš, máš ostrejší slovník potom. A tak samozrejme nemáš mlu pred sebou, lebo keď stáva sa ti, že keď si volá, kedy teraz nepiješ, lebo sa pripravíš na zápas, ale keď si vypil, že si mal tú látku nižšiu, že si... Čo je výhoda niekedy, teda? Že si sa ráno zobudil a uvidel si vedľa seba príšeru. Áno, není to dobré, keď piješ, lebo potom si taký, že je ti všetko jedno, bereš, čo príde, vidíš to, proste není to dobré. Nestalo sa ti, že nejaký chlapec sa ráno zobudil vedľa teba? Dobre. Marian, zase ideš svoje do piť. Skúšame ťa, my ťa skúšame. To len skúša, že či sa ti stalo, že chlap, že stalo sa, že chlap ťa balil? No, keď si bol ožralý, tak dajme to. Povedal, že ty si len na žene. Nerob to, lebo... lebo sa bude musieť brániť. Príde tsunami. Hej. Čo sa týka masturbácie, je to pravda, že pred športovou udalosťou nesmieš masturbať? Nechceš sexovať, aby si mal viac energie? Nemal by si, lebo proste vždycky, keď som to porušil, tak vždy som buď remizoval, alebo prehral. Takže... Proste drží to telo, proste oslabujete to. Proste musíš minimálne 2 týždne a najlepšie mesiac. Čo mesiac? Mesiac nesexovať? Hej. To nemyslíš, že máš jasné. Ale si silný, proste, vieš, keď to nacítiš, už keď si v poslednom kole a už si fakt unavený. Potom sa urobíš. A to telo, to telo je také, že už keď si fakt unavený, podrží ťa to telo, že vydržíš to. Ale keď to proste nemáš, tak proste úplne padne. Takže ty nie si poverčivý, ale veríš na to, že pred zásoba som mesiac, striktne 30 dní, nemôžeš nič. Nemal by si. Proste. Ja som nevedel, prečo som furt unavený. Ja si hodím veľa asi. No, nie je dobré si hodiť. Tak ja berem tribulus, je kvalitný. Taký ale zase vieš, na prostatu potrebuješ trošku aj mastiť. Tak jasné, alebo sexovať, alebo musíš, samozrejme, ale keď máš nejaký dôležitý zápas, tak by si nemal. Takže 30 dní, to je tvoje odporúčanie pre ostatných, ktorí by chceli bojovať. Keď chceš vyhrať, tak určite. Keď chceš prehrať, no, keď ti to nezáleží, tak rob si čo. V podstate, keď si profesionál, tak celý rok nejebeš ani nehoníš, lebo musíš byť sústredený na zápas. Proste, najlepšie sú tie 2 týždne, lebo už keď to presahuje 3 týždne, už si potom, akože keď som vydržal viac ako 3 týždne, tak proste zápas trval proste minútu, vieš. No, to je tak proste prepnutý, že proste je ti jedno, kto tam stojí. A potom si to po zápase dohodíš? No potom, keď to vystrelíš, tak proste potom ťa bolí aj rúra. Ako často masturbuješ, keď nemáš takúto prípravu na zápas? Akože keď trénujem, tak snažím sa, neviem, raz za týždeň. Nestažím sa moc veľa, lebo keď trénuješ, to není dobré, lebo si slabý. Teba tá masturbácia oslabí. Oslabí ťa to proste. Asi má veľkú bakulu. Nie, preto my nesme špilní títo fajteri. Áno. My sme si vybrali svoju cestu. My way. Dobre, takže sex do trojky. Ešte jedna otázočka. Keď ty potom masturbeš, pozeraš si porno, alebo ideš po pamäti? Free video CZ. Free video. To nepoznám. Free video je dobré. Hej. Sú tam naše herečky? Aj. Máš aj obľúbenú nejakú takú porno herečku? Ešte, ja berem proste... Milvky. Rýchly prachy a milvky, to je tvoje. Sadomaso, latex, zväzovanie, puta, nič takéto. To sa nerajcuje, takže ty si romantik, áno. Ako sa pri sexe chrániš? Samozrejme, mám ochranu. Samozrejme. Toto by som si nemyslel, keďže piješ. Musíš, ak proste, potom ráno budeš mať problém, proste tie výčitky, toto proste musíš, vieš, to je základ. Takže musíš mať ochranu, prezervatív, myslíš? Mám v peňaženke vždy. Fakt? Musíš mať. Áno. Perfektné. Klobúk dole, my sme nepoužívali nikdy. Ty si zvolil radšej prezervatív, ako by si sa neholil. Tak keď trénuješ, tak musíš, aby si bol proste zdravý, že nebudeš proste bývať po tohto, po infekciách. A stalo sa ti niekedy, že predsa, že si sa podkol, že si mal nejakú pohľavnú chorobu, nejaké chlamidie, kvapavku, nič také. Keď máš oné kondomy, tak si čistý. Takže toto odporúčaš mladým, aby používali ochranu. Jasné. Nevadí ti to, nezavadzia ti to. Tak proste, čo chápeš, keď chceš byť toto čistý a nemať výčitky, tak prečo? Hej.
samozrejme, tuto sme mali takú otázočku od nejakej dámy. Asi chcela vedieť, že aké máš veľké prirodzenie. Že, keď čo, chytíš jednou rukou, druhou rukou... 120 ešte... na 70. 120, ale keď to sa poradne snažíš, tak aj 15. Takže chytíš jednou rukou, druhou rukou, ešte stále hlavička vytrpá. No, tak jasné. Keď to vieš dobre robiť, tak musíš sa snažiť, ale baby. Hey, ale nemá, samozrejme, nehám by sa za to, tak to je normálne. Prečo? Vadilo by ti, ty túžiš po nejakom vzťahu a chcel by si sa aj oženiť? Tak jasné, keď budem chcieť mať deti, tak určite sa musím. Takže chceš mať dieťa. Áno, jasné, malého paliho. Prišla otázočka, či si mal nejaký sexuálny trapas. Trapasík? Nehodu, alebo čo, nejakú... Mal som nejaké nehody, ale nespomínam si. Ja neviem, prichytili ťa niekedy? Jasné, jasné. Aj mama, v tej škole? Mama, jasné, aha, mama. A čo povedala? Že nerob to tu, že choď preč, ne. Že Pali, teraz som utierala myslel, ten stôl, tak nemôžeš ísť do svojich. Tak som išiel na schodisko. Počkaj, normálne si išiel na schodisko? Jasné. A slečne to nevadilo, že počkej, takýto trapas nehambila sa. Slečne to nevadilo, ale vtedy vidíš, vtedy som mal akurát tú kamagru. Hej. Aha. Toto bolo, vtedy to si... mi to bolo jedno, počuj, nikdy by som to neurobil. To ale vážne. Proste tá kamagra je tak silná a preto to nie je dobré nedávať. Kamarát proste, a keď na to piješ, kamarát mal z toho skoro infarkt, nie je to dobré proste. To nie je správne, hej. Takže vtedy si sa musel dorobiť v každom prípade, takže chodba, nechodba. Sopka v hlave a poď sem, baby. A niečo také, že čo ja viem, že by sa posteľ zlomila, alebo... Tak to je jasné, to klasika. To je jasné? Aha. A tak koľko ty vážiš vlastne? Vieš čo, teraz mám 100, 107. A najviac, čo si vážil? 130. Uha, tak to... Keď besná svinia, vieš, že proste ide... Keď si rozbesnený. Také najextrémnejšie miesto, to, kde si to robil? Vieš, kde v toto... kostole. v saune. A vydržal si v tej... Bola zapnutá tá sauna, alebo nie? Vieš čo, bola zapnutá, ale párna, vieš. Ale bolo u teba? Ja som to raz robil v saune, ale bola vypnutá. Lebo v zapnutej saune to by som asi nedal. To by som fakt zinfarktoval. Takže no, musíš sedieť. A je ešte nejaké také extrémne miesto, kde by si to chceli vyskúšať, neviem, v lietadle, alebo ja v ponorke. Lietadle ešte napríklad, vidíš, tam ešte, tam to ešte skúsim. To by jasné. A si trošku aj taký exhibicionista, že nevadia, keď okolo sú nejakí ľudia, keď ťa nevidia? Ruší ma to, ale proste, keď si vypiješ... Je to silnejšie, jak ty vtedy. Povedz nám ešte o tej repovej kariére. Áno, kedy si začal repovať? Áno, pred 6 rokmi, 6 rokov. Čo ťa k tomu priviedlo, alebo inšpirácia? Vždy som chcel proste byť najlepšie v bitke a vždy som chcel hudbu proste, milujem hudbu proste. A s kým si repoval, alebo jak si začal, čo, do ťa viedol? Sám som všetko proste. Aha. Mal som prvý freestyle pred 6 rokmi a odtedy sa rozbila moja kariéra proste. Odtedy som proste chodil, snažil sa, robil. A teraz 6 rokov sa tomu venoval najviac a proste dostal som ponovku z Ameriky od Fedžova, takže teraz... Ale neblázni. Lebo kdo taký pouličný gangster. Ne, som gangster. Máš aj nejaký vzor, taký repový vzor, ktorému by si sa chcel... Tupak? Tupak sa mi strašne páčil, aj Eminem, aj Fat Joe. Proste viacej mám, ale najviac sa mi asi páčil Nate Dogg, lebo proste mal aj dobrý flow, aj vedel zaspievať, aj proste... Páči sa mi, keď rapper vie aj zaspievať, aj zarepovať, jak napríklad Patrik proste. Slovenský vzor je proste rytmus môj. Hej, to je král. To je a keby paráda. Si mohol vybrať a mohol by si byť v druhom živote niekto, kto by si bol? To by som bol... Alebo sa ti páči tvoj život a chcel by páči si byť mi, tento istý. Páči sa mi, ne? Chcem byť ja. Chceš byť ty? Fighter, spevák, proste. Ak by si mal strašne veľa peňazí a mohol by si si urobiť hociakú plastiku, zmenil by si si na sebe niečo? Ne, nič. Nič. No, a... Aby som zlaté zuby bol. Aby si bol dosť... Tak Baro, raj. A ak by som mal tú moc... že by som ti mohol vybaviť hociakú babu na svete. Ktorú by si chcel? Víš čo, Simonu Krajnovú. Simona Krajnová? Stále sa ti páči, hej? Pekné. Alebo? Alebo? Terezu Maxovú. O, tak wow, ty si taký oldschoolový. Česky sa mi ľudia. Áno, fantastické. Máš si aj Češku niekedy? Jasné, mal som. Češky sú pekné. A sú také náruživejšie trošku? Sú také zlačie. Proste také, je taká... Viac si to vážia, že? Je s nimi menej roboty, teda bolo kedy. Proste Slovenka je taká, vieš, proste odutá, ale proste Češka je taká jo. Takže milšie sú. Má si vystúpenie už aj v Prahe? Ešte som nevystupoval v Prahe, zatiaľ tu na Slovensku iba. Chodím s Kmeťou, chodím ako predkapela pred Igora Kmeťa staršieho. Ale klobúk. Ale beriem, až mám asi 5 koncertov s ním. Tak to je super. Pozdravujeme starého Igora. Aj mladého Igora. Aj mladého. Aj
oni sa chystajú, a oni sa chystajú k nám do relácie, super, takže super, keď sa vrátia, neviem, boli v Taliansku a tak ďalej. Nahota, hamblivosť, osveta. Nahota, hamblivosť. Si hamblivý? Čo ja viem, normálne. Normálne. Na noda plášť. Podľa výšky alkoholu. Nechodím, nechodím na noda plášť. A keď budeš mať dieťa, ako ho budeš vychovávať? Osvetu, vysvetlíš mu tie sexuálne záležitosti? Tak samozrejme, všetko do slušnosti. Proste, dnešný svet je skazený, takže musím na to proste brať tak, jak to je. Robíš anál? Tak čertové kolo už dávno bolo. Bol, ale vyskúšal si to. Ja, akože, do ženy jasné. Áno, takže máš to rád, hej? Jeu. Dobrý. Super, takže tvoje dieťa bude mať osvetu a vysvetlíš mu predtým, ako by sa poučil z tých nesprávnych zdrojov. Môžeme tak to samozrejme, takto musíš to proste, správny rodič proste svojmu dieťatko si zoberie a povie mu proste, jak to chodí vo svete. A proste, keď to po druhých, tak potom čo, keď bude chceť odradu, tak príde za druhým. Nenecháš to na internet, ako je v tejto dobe, tak no, zaužívané? Môže, ale proste to bude moja to chyba. To bude moja chyba proste potom. Super. Pali, tak ti veľmi pekne ďakujeme, že si tu. Thank you so much, ďakujem. Držíme ti palce, aby si vyhral všetky zápasy, ďakujem, vyhrám, a aby si si našiel tú fantastickú manželku. Ďakujem, ďakujem. Aby ďakujem, si ďakujem, si užíval. A aby si mal čo najskôr to dieťa. OK, thank you so much. A my privítame v druhej polke. O chvíľočku príde ďalší mladý spevák, hudobník, ale to až po pesničke. Večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Kefan na rádiu Viva. Dámy a páni, my sme sa prehúpli do ďalšej hodiny našej relácie a my teraz omladzujeme, omladíme trošku, pretože tu máme asi v dejinách nášho najmladšieho hostia. Áno, a je ním Simon Štubniak, The Curly Simon, ahoj. Čaute, čaute, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme veľmi pekne, že si prišiel a dúfam, že nemáš trému. Pohode, pohode. Znižil nám vekový priemer silno. Silno, koľko máš rokov? Ja mám 22. Parádička. Takže 22. Musíme na teba prezradiť, že si hudobník, skladateľ, spevák. Nevynechal som niečo? A herec? Herec? No, môže byť. Herec. A to som dneska prvé mi naskočilo. Teraz hráš akom seriáli? Teraz hrám Pánovi profesorovi. A čo tam hráš? Hrám tam Damiana, takú postavu, taký žiak, taký cool týpek, taký jeden z tých, čo robili, tak viacej zle. Taký vagabund, tak, hej? Dajme tomu, ale stále má dobré srdce. Ale ty vyzeráš taký neškodný, taký milý. No, alebo to len, to len... Možno zdanie klame, vieš, ako to je dobre, to je dobre, to takto má byť. Ale vnútri vieš byť aj čertisko, že? No, podľa mňa v každom z nás sa to tak bije, tak pol na pol. No, u nás vyhrala tá horšia strana. Áno, ale tak čo už, no. V každom prípade ty si mladý človek, takže ty si musíš všetko ešte pamätať, aj to, ako si sa narodil, že? No, pamätám si to úplne presne. Tá nemocnica brutál, akože. Ktorá to bola? Ty kokos. Neviem, to mi nepovedali vtedy, že v ktorej som nemocnici. Nemáš tom jasno, kde to bolo. Nemám, ale akože... Ale narodil si sa v Bratislave, to vieme, že? Áno, sestričky. A vyrastal si? Vyrastal som v Bratislave. Ale ktorá časť? No? V Rusovciach bývam. To je Bratislava? To je Bratislava. Áno, Bratislava. Áno, jednoznačne. To tam by aj Jaroslavik tam bola. Áno, stretli sme sa párkrát a s jeho synom... Na filmovačke to bolo? Ne, to bohužiaľ ne, teda chvála Bohu. A s jeho synom som chodil na hudobnú. Takže... vieš, na čo narážal Mário, na tú filmovačku. Jasne. Stalo sa ti niekedy, že ťa obťažoval chlap? Akože... Nepýtame sa, no, či každým, to bolo príjemné. Každým rokom je to horšie a horšie. Akože stále ale... viac chlapov ťa obťažujú. Alebo menej, stalo sa mi raz, že bol som na takom byte a tam bol taký teplý kamarát a odkiaľ si vedel, že bol teplý.
on sa vieš, čo bolo to úplne to bolo akože jasné. Jasné, úplne, takže pohyby. Jasné, všetko tam bolo, jak má byť. Podľa predpisov dnešných. Ráno, keď sa zobudili strapatý, mu to povedal, že ja som teplý. A to potom mi tak zašepkal do ucha, že Simon, že to, čo sa stane na tomto byte, tak ostane na tomto byte. A že dobre. Tak že, ja neostanem na tomto byte. Že Ráško, že odtiaľ po odtiaľ mám ťa rád, ale akože ale nie, do písma. Každý má svoje medze. Hej, takže nepriťahuje ťa mužské pohlavie. Nie, ale akože nemám nič proti, že je to všetko. Tak samozrejme, je to normálne súčasť nášho každodenného života, ale tak nemusíme vyskúšať všetko. Ale zase musíme. Mohli by sme. Áno, patrí sa to. Dokonca života je, ešte áno. Život je dlhý, no? Ty máš ešte veľmi dlhý život. Tak môžem nám prepňať k Freddyho. Jasné. Ja nikdy hovorím, môže nám hocikedy prepnúť, áno, samozrejme. Ja vždy hovorím, že nie sme ešte v tom leveli, ale nikdy nevieš, čo sa stane. Vieš, mám otázočku, ktorému Freddy mu prepl? Tak Mercury mu. Aha, myslím, že bol prepnúť. Áno, on si myslel, že je bisexuál, ale nakoniec mu frajerka prezradila, že je... Že len tak... Musel mať naše pkávačku, hej? Áno. Pamätáš si takú prvú lásku, nejakú škôlkarskú zo základnej školy? No, pamätám si, keď som mal asi, že 13 to bolo a som tak začal chodiť von, ale bolo to iba také jednostranné. Ja, že ty si bol zalúbený a ona ti to neopätovala. Koľko si vydržal ju takto? Koľko ťa držala táto platonická láska? Jaké dlhé obdobie? A čo si bol ochotný pre ňu spraviť? Ja ale čo doteraz na to spomínam. Takže to ťa bude sprevádzať celý život. Ale každý ale má, ne, myslím... ona bola taká, vieš, že tak umelecky založená, tancovala, malovala obrazy a úplne mi... Počarovala ťa. Úplne mi tak ukázala túto sféru a úplne som bol z toho fiči. Odtedy si začal rapovať, aj o nej je pesnička nejaká? No jasné. Áno? Vlastne nie. Tak nie. O nej nie. Ešte ale... Ten... Ale možno, že bude ešte. Možno. Nebolo tá pesnička a ten... Dlho som ju nevidel. Crime Boss, to nebolo o nej. To nebolo o nej. Hej. Ale zostame, nepredbiehajme. Prvá taká pusa bosk. To bolo v škôlke. To si pamätám normálne, že úplne. To sme, tam bol taký stoliček a my sme si láhli pod ten stôl a sme sa začali boskávať. Ale jazyčkovo, alebo len tak pusinka na ústa, úst, tak. No podľa mňa vtedy to bolo v takej fáze, že sme ani jeden z nás nevedel, že čo robí, ale bolo to akože zrušujúce. Chceli ste to vyskúšať. No jasné. To bolo také intuitívne, potom... také, že... Hej, akože určite. A potom prišli vychovateľky, že choďte spať. Takže nebol z toho nejaký postih, akože nereagovali na to nejako nevhodne? Akože oni to ani nevideli, ale v škôlke sa spí po obede, vieš, a nám to prerušili presne vtedy, keď sme mali spať. Suma sumarum, teraz keď to zhrnieme, takže narodil si sa v Rusovciach, prvé školky si mal v Rusovciach, aj prvú takú babu, čo si za ňou chodil, bol v Rusovciach, hej? No, škôlka bola v Rusovciach. Ale tá baba nebola z Rusoviec asi. Tá múza tvoja. Tá moja múza nebola z Rusoviec. A potom, ale bola z Bratislavy. A potom taký prvý bosk, taká jazyčková, alebo taká osveta. Doma rodičia ti vysvetlili, že čo znamená sex a nejaké takéto veci okolo, alebo si sa to dozvedel z ulice, od kamošov, alebo podľa z internetu? Podľa mňa asi sám. Nepamätám si, že by s rodičmi som niečo takéto riešil. Ale... S kamarátmi? No, s kamarátmi. Takže taká ulica. Také prirodzene, normálne, podľa mňa väčšina ľudí. Takže nebol si samotár, mal si partičku, stretávali ste sa, hej? A pamätáš si, kedy ste sa prvýkrát rozprávali o masturbácii? No, to bolo v nejakých 11 asi. 11, aj si to vyskúšal potom domov, keď ti povedali kamoši, ako sa to robí. Počkaj, na Veľkú noc som si prvýkrát vyhonil. Miesto šibáka. Wow. Tak vyšibal si si a aj postriekal si si. No, takže... Jasné, všetko. A vajíčka si našiel. Nebola to úplná voňavka, ale dobre, dajme tomu. A vajíčka si si našiel. Vymaloval si vajca, ostriekal sa a bolo po šibačke. Dlho si sa... s tým trápil, lomcoval, alebo ti chalani presne vysvetli, aké máš robiť. Pohyby. Ne, to práve, že mi to nikto nevysvetloval. Ja, bolo to také, že hladkal si sa a prišlo to.
No, isto jak mal. Ja ináč, som to tak robil. To zaujíma, teda. Vieš čo, ja som to mal... Keď si sa od nudy hladkala, zrazu ti stalo? Asi som mal 10-11 takto a ja som mal takú predlohu, taký časopis a tam bola taká herečka, taká väčšie prsia v plavkách a tak. No a čakal som, ako, samozrejme, že som nevedel, že kedy to že príde. Že či ona prehovorí prvá na teba. Ale viem, že potom to bol veľmi pekný pocit, príjemný, páčilo sa mi to a potom to sa stalo už pravidelné. No, takže, ale tak, tiež... Samozrejme, ja som to mal preštudované z nejakej literatúry. Moji rodičia boli takí, že sa starali, vždy som dostal nejaké knižky o tom a mal som to preštudované. Takže oni ťa viedli, ako... hej? Áno, my už viedli, mali internet. Viedli. Áno, oni už mali oni internet, internet, ale v roku 1976. Výhoda bola, že si bol verný tej, vlastne z tej titulky. Áno, tej veľmi dlho ma držala tá herečka. Máš ju doteraz niekde v šupliku. Rátam. No vtedy, bohužiaľ, neboli takéto možnosti, ako že viem, pamätám si prvý Playboy, keď som videl to, myslím, kamarátov, otec, ten bol kamionista a nosil tieto veci a tak sme listovali ten stred a tam bola tá holá baba, to nás tak veľmi vzrušilo. Ty máš obrovské story, kým si si vymastil. Nie, to bolo už pomastenie. Pamätáš si prvé porno, čo si si pozrel a kde si si to pozrel? To si nepamätám, ale určite to bolo asi doma. Ale pamätám si, že keď som chodil na tábory letné všelijaké, tak tam sme to s chalami študovali. Takže oni mali nejaké mobilné telefóny, kde bol áno, prístup. Áno, áno, áno. A si pamätám, že bolo ešte mŕte slabé 3G, tak sme čakali veky. Čakaj. Kým sa načíta? Áno, áno. Alebo kým sa urobí? A mal si už tedy nejaké vybrané porno, čo ťa bavilo konkrétne? Alebo herečku, čo išlo? Herečku, ktorá ťa fascinovala? Boli to rýchli prachy, alebo milky? Vieš čo, nemal som, ani doteraz asi nemám, že nejaké, že úplne, že obľúbené. Ale tak skúmal som to, že kam to až, kam sa to až dostalo. A doteraz si nerozhodný, evidentne. Úplne. No, to ide stále ďalej, podľa mňa. Pamätáš si, mal by si si pamätať prvý tvoj sexuálny zážitok. Má 22 rokov, kamaráde. Tak dobre, ale pamätám. Tak, vieš, niekedy sa to, niekomu sa to stane vtedy, keď je v nejakom ošiali alkoholickom a nepamätá si to, vieš, že sa to stalo, ale nepamätá si. Ale ty si to pamätáš. Jasné. Všetky ošiali si pamätám. A ten prvý ošial, kde bolo, či to bolo plánované, či to bolo s priateľkou, či to bola náhoda? To bolo úplne, že neplánované. A to bolo na pive. Som mal 13 rokov. Mm-hmm. A už vtedy sme tak chodevali na pivo, na rybezlák, do takých podnikov. Super. A tuto si to prerušíme. Dáme si jednu pesničku a potom sa vrátime k tomu tvojmu prvému zážitku. Sex pri pive, či po pive, alebo... 13. Paráda. Dámy a páni, počúvate Simona Curlyho, docenta a inžiniera. Počúvate Kefan. Zostaňte nám verní, o chvíľočku sme tu späť po pesničke. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a máme tu druhý stup s našim hosťom 22-ročným Simonom Štubňákom alias The Curly Simon. Dobre som to povedal? Tak, tak. No poďme na ten tvoj prvý zážitok. Skončili sme tam, že ste boli na pive. Mm-hmm. No a mali sme 13 a potom bolo tak pivo 1-2 a potom nejak sme skončili v náveckách a bolo. Vymalované. Skončili sme na veckách a bolo vymalované. Toto mi pripomína staré zlaté časy. Áno, ty si bol taký špecialista na tieto časti gastronomických zariadení. Bolo to v nejakom podniku, predpokladám. Áno, áno. A tá slečna bola s tebou, aj pila spolu s tebou? Ne, ja som tak chodil sám vždy. No, a ty sa tak motkáš a občas sa prihovoríš, že čo vyjde z toho. A ty si normálne ju zbalil na pive, zobral si ju na toalety a tam sa to prvýkrát stalo. No, presne tak. Ona si všimla, že si taký neskúsený, alebo si sa hral na borca. No, podľa mňa aj ona bola taká neskúsená a bolo to také zvláštne. Nebolo to také uvoľnené, vieš, že... Má si aj stres, že ťa niekto prichytí. To už ani moc, ne? Prvýkrát je jedno asi. Nepohodlné to bolo, alebo jaký stres, alebo bál si sa, že zlyháš pri nej? To som tak vôbec nebral. Ja som to práve, že vtedy bral tak, že vtedy sme to všetci tak riešili, tých 13, že sex a tak, sme sa začali rozprávať, proste vtedy začne zisťovať, že čo, tak ja som to chcel mať za sebou. Zvedavosť. A chcel som vedieť, že čo to je, alebo čo.
No a nebolo to ani, že dobré, ani zlé, bolo to také... Neutrál od fajkovka. No, také tak, nutené tak, dobro, že budem to mať za sebou. Tak, a ona tak. To ako prežívala? No asi to bolo tak isté, také isté pocity ako ty, alebo ste sa o tom bavili ešte niečo o tom? Akože páka sme sa videli odtedy, ale... Už ste nemali sex? Ne. Aha, to bola taká láska prvá. Taká intuitívna. Neviem, či to bola láska. Tak si išiel tak od stola, po stola, kto sa teda chytil, toho si zobral. Hej, tam bola taká skupinka ľudí, čo som akože niektorých poznal. Hej, ale... A to muselo byť zaujímavé, že išli ste spolu na toaletu a zrazu bum si ju stiahol do tej kabinky a zozadu, spredu. Akú polohu si si zvolil, no? Zozadu. Zozadu? No, takže takú severovýchodnú. Tak, vtedy na prvýkrát nebol romantický úplne. Nebol. No nevedeli sme, že čo robíme. Boli aj nejaké boskávačky predtým, alebo išli ste hneď na vec? Boli. Takže nebol si ako nejaký skúsený pornoherec, ale dal si k tomu aj nejakú štábnu kultúru. Hej. Bol aký petting predtým. Hej. A hneď si potom povedal kamošom, že teda už to mám za sebou, chlapci. Pochválim, ja som ju dal dole. Jasné. Potom ma volali, že hajzelplavu. Tak. Toto si zaslúži potlesk. To sa doteraz s tebou ťahá. Ne. Už sa to zabudlo. Máš ešte niekedy sex na toalete? Odvtedy? Alebo to bolo prvýkrát a naposledy? To bolo aj, neviem, či druhýkrát, alebo tretíkrát, bolo tiež na toalete. V tej pivárni? Ne. O kúsok ďalej. Takže ty si vyskúšal všetky tieto sociálne zariadenia v Rusovciach. Ja som išiel. Túžil si mať vtedy nejaký vzťah, alebo si sa rozhodol, že radšej si budem užívať, vyskúšam si? Tak vtedy podľa mňa, tak určite chceš mať nejakú tú prvú lásku a myslím si, že potom, keď sa aj že zalúbíš prvýkrát, tak to není o tom sexe. Vieš, že ti úplne stačí, keď si s tým človekom a čerpáš tú energiu ako keby. Áno, tak rád robíš s tým druhým človekom spoločné... Aktivity, presne tak. Poďme na tú tvoju profesnú kariéru. Viem, že si vtedy ťa tvoj spolužiak, otec tvojho spolužiaka ťa bol ako angažoval do prvého seriálu, alebo ako nie, to bolo? Nie, to nebol môj spolužiak. My sme sa nejako cez známych s kamarátmi sme sa spojili so samom Kubinom a jeho otec Rolo Kubina, on je riaditeľ vysielania, myslím, v Jojke. Programový, áno. Áno, a ten Samo, jeho syn, on mi točil nejaké videá, začínal som tedy robiť hudbu a tak, a on si, nemu sa to ľúbilo, si to nejako všimol a potom, čo bol taký seriál Jenny na Jojke, tak tam chcel, aby som robil nejakú hudbu, nejaký soundtrack, to som aj spravil a potom ten režisér si ma vybral, že chce, aby som tam aj hral. Perfektne. Tak, potom, takže... to bola taká rola, no, že som hral typka s rákovinou a furt, keď som tam prišiel, tak ma vykosili úplne dohola, musel aj žiletkou úplne, aby to bolo... Vieryhodné. No a potom si pamätám, že keď sme dlho natáčali úplne, že 12-13 hodín, tak už k večeru mi už dorastali tie vlasy. A ako si to prežíval psychicky? Vedel si sa vžiť do tej roli toho chorého človeka? Ešte bojoval o ten život? Akože vedel, lebo my sme boli aj pozerať, my sme to natáčali na Kramároch a my sme boli pozerať aj tie deti s rakovinou a tam to bolo dosť ťažké, že úplne tam si uvedomí, že vlastne si úplne v pohode, že reálne čo my riešime nejaké problémy. Tak to je... Že môžeme byť šťastní. No, môžeme byť šťastní a my nemáme žiadne problémy, oni majú ten problém, lebo no. Oni bojujú o ten život. Presne tak. Dobre, ty vieš japonsky? Čo? Povedz. Japonský ičný, sanči. Takže vieš. Počítač. Domo arigato gozaimashita. Na aikido som chodil 2 roky. Ja som to pozeral. Takže aj športovec si bol. Tá hudba potom s tebou ťahala až dodnes, že? To je také prvotné, čo je také tvoje najobľúbenejšie. No, tak ja som si vlastne aj v tých 13-14 rokoch, ak som tak začal objavovať svet a čo sa deje okolo, tak som si povedal, že proste chcem robiť hudbu. Vtedy som si povedal, že to fakt budem robiť a začal som sa sám nahrávať, začal som si robiť beaty a začal som to skillovať, písať texty. A... Ako si sa dostal k tej prvej aparatúre? To si mi hovoril, že to bolo také zvláštne. Ako si si zarobil na tie prvé financie? Musel si robiť obchodníka na chvíľu. No jasné, akože šmelili sme pár čo s kamarátmi.
Čo sa dá kúpiť? Bolo to na hrane, prehadzovali sme vecičky. Čo sa dá kúpiť za lacno a za draho sa dá predať. No, takže a... si aj dobrý obchodník tým pádom, že si jasné, si zarobil na tú. Je tam nejaký street credit. A tak, no. Ale teraz robíme hudbičku, hráme a robíme umenie a to je... A čo ťa viacej baví? Hrať v seriáloch alebo hudbu robiť? Vieš čo? Ono sa to prelína, lebo ja sa rád učím nové veci a aj keď som vlastne tam išiel do toho seriálu, tak mňa zaujíma na tom, že jak to celé vzniká, že vidím, čo robí štáb, proste vidím celý ten proces a aj keď som napríklad na stage, tak je to v podstate niekedy aj herecké vystúpenie, keď spievam. Mávaš sex s fanúšičkami? Stalo sa ti, že niektorá prišla za tebou len preto, že ťa že poznala... Si, áno, spevák, alebo že viacej seriálu. Máš zo seriálu. A len chcela len takú jednorázovku. Či si mal už v živote nejakú takúto jednorázovku? Len preto, že si slávna osobnosť, alebo mediálne známejšia osobnosť? Mal. A ako si sa na to pozeral? Zneužil si trošku tú svoju rolu, alebo bral si to, že takto patrí k životu? Vieš čo, Ja sa ani moc akože nejako tak nepovažujem ešte iba za nejakú extrémne známú osobnosť, ale tak viem, že niečo v tom zohráva aj to, že čo robím a že napríklad to dievča pozná moje pesničky a to ju očarí, no ale tak to takže to, dobre to je... ti to robí v podstate, že ja sa poznajú a zľahčuje ti to prácu. Určite to zľahčuje. Čo si všímaš na žene? Čo sa ti páči na ženách? Čo je to prvé, čo ťa dostane, keď uvidíš nejakú slečnu na ulici? Vieš, tak z diaľky, tak asi postavu. Takže to je také prvoradé u teba, hej? Tak z diaľky. Aké postavy sa ti páčia? Vieš čo, ja to mám furt inač. Furt inač, ale tak mám rád také tie modelkovské postavy. Takže chudá, vysoká, dlhé nohy, hej? Jasné. Prsia? Musí mať, nemusí? Vieš čo, to je... Záleží. Ako záleží, si sa vyspal? Záleží, ale celkovo ono to... To není iba o tej postave, podľa mňa, keď príde bližšie, tak si hneď všimnem, že čo rozpráva, jak rozpráva. Takže prejav. Dobre, ale v podstate plnoštý husí nebudeš už zisťovať ďalej, to už ťa v prvom kole to vyselektuješ, hej? Ideš na tie chudé. No tak úplne takú plnoštý hlu, tak kokos, vieš čo, neviem, nepoviem, že ne. Ne, lebo však nikdy nevieš. V podstate ale... nemáš zásady, sme sa k tomu dostali. Takže úplne, že výhradené nie. Je úplne, a sú tam nejaké mantinely? Skúsme to z druhého konca. Čo ťa vie odradiť od ženy? Čo, vidíš peknú ženu a začne, čo ja viem, že má prejav vulgárny, alebo že má ohlodané nechty, alebo ja neviem, čo ťa vie odradiť? Na pete leukoplast. Áno. Vieš čo, tak teraz som bol v Tajsku a... Vieš čo, tak ani nehovor. A tam normálne začneš o sebe pochybovať, že prídeš ty kokos a kúkaš, ty kokos, že aké krásne ženy, ne? A to sú chlapi bývali. No. Predbehol si... Tam sú v Tajsku, sú najkrajšie ženy, sú chlapi, ty kokos. No, me, nechápem. Ja som mal takú otázku pripravenú na teba, že keby si si mal vybrať rozbitý v bare, či by si sa nehal fajku urobiť od rakety Transky, alebo od nejakého hrochoťa grl poteného. Počkaj. Od baby, alebo od Transky peknej, krásnej. Tak asi od škaredej baby, lebo to by som... To by som ona... O fajke sa bavíme. No jasné. Dobre. To by som nemusel potom pracovať na svojej psychike. Dámy a páni, poďme na jednu pesničku. Toto musíme stráviť aj my. Dámy a páni, počúvate Kefan s docentom, s inžinierom a so Simonom Štubniakom alias The Curly Simon. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a ja neviem, čo je s tým časom, strašne rýchlo to letí. Máme už 2 vstupy za sebou a my sme ešte len pri tom prvom sexe. Takže dobre, uzavrime to Tajsko. Na margo toho Tajska teraz boli majstrovstvá sveta, myslím v Japonsku, v ženskom boxe a viem, že niektoré krajiny boli strašne rozhorčené, lebo tam bolo strašne veľa dievčat, ktoré boli ako... Neboli dievčata. No predtým boli chlapi, ale sa preoperovali na dievčata a že to potom brali, že to je také neférové, keď oni boxujú a majú inú fyzickú no, takú
základ. Pontičku, áno, áno, predpoklady fyzické, tak je to také zvláštne. No, neviem, kde sa má urobiť tá hranica, ale mieša sa to už zjavne po celom svete. Takže, no, musí si to dosť preveriť, lebo keď je tá, ten chlap dobre preoperovaný, ja neviem ani, ako prídeš na to, že to je, to bol bývalý chlap. No. Na to, že si lamentoval, že nemáme čas, dosť ideš monológ. Poďme ďalej. Ale čak, jasne, no zistíš, keď máš 46 nohy. No toto som chcel počuť, túto kontru. Vyhodil som loptičku naspäť, obidvaja sa na mňa pozeráte, čakáte na zázraky. No tak 46 noha, ohryzok a tak, no. A na, na tých rukách vidíš, že keď sú to také lopaty, s ktorými môže odhrňať sneh. Niekedy ani lopata není zlá, keď veľa piješ. To lepšie, jak bez lopaty. Pocestoval si trošku svet, spoznával si aj iné krajiny okrem Tajska? No, bol som, ja mám rodinu v Kanade, tak tam som chodieval cez letné prázdniny na mesiac. Tam to je extrémne. Máš si tam nejakú priateľku? Tam nie. Tam nie, práve. A bol si tam na hokej niekedy? Nebol som tam ani na hokej. Lebo tam mi hokejisti rozprávajú, že tam sú tie pak bunnies, ktoré sa na to zameriavajú presne na tých hokejistov, že len sa chci užiť raz. Takže s Kanaďankou si nemal žiaden zážitok. Kanaďankou nie. Akože s Kanaďankou, hej, ale nie v Kanade. A jaký je rozdiel medzi Slovenkou a Kanaďankou? No... Keď je Kanaďanka, keď je z Kanady, tak rozpráva po anglicky. A zdychá po anglicky. A keď je zo Slovenska, tak po slovensku. Takže žiadny rozdiel, žiadne, čo ja viem, nejaké mentalite, nejaké náruživosti, alebo také... Javorový liš na chrbte. Akože... <Medzi nohami. laughs> To už im tam rastie. Stalo sa ti niekedy, že si balil nejakú babu, lebo sa ti veľmi páčila, dajme to, a potom, keď si ju už dostal skoro do postele, niečo ťa odradilo a utiekol si. Mal si už niečo... Ako nemusíš to doslovne, že utiekol si, ale vzdal si sa toho sexu. Bola, čo ťa odradilo. Vieš čo, to sa mi akože nikdy nestalo, že by som bol v tom štádiu, že už by sme boli v posteli, aby sa niečo stalo, že by som to nedal. Ale tak stáva sa mi, že počas toho, jak sa nejako spoznávame, tak si poviem, že asi stačilo, ne, hej. Že stačilo, že rešpektujem aj ju, že proste nedám ju iba dole a proste viem, že nikam ďalej by to nešlo, tak to nespravím. Väčšinou sú to veľké povahové vlastnosti, alebo fyzické danosti odhalíš. Ja neviem, má strašne veľkú prdel. No, skôr povahové vlastnosti. Povahové. Alebo celkovo ten vibe, proste tá chémia. Hej. Keď tam chýba tá chémia, není tam tá náruživosť, tak radšej to ukončíš, nechceš, aby sa ona trápila potom. Jaký si mal najdlhší vzťah? Mal si nejaký vzťah dlhší? Mal som 3 roky som mal. Ja som bol od 17 do... 21 potom. No, do 20. No. Nestalo sa ti niekedy také, že si musel odolovať pokušeniu, že prišla nejaká super šupa bomba a chcela ťa a ty si musel povedať, že prepáč, mám priateľku, nemôžem? No jasné, stalo sa aj to, ale stalo sa aj to, že som... Neodolal. No. Stalo sa ti to aj kamošovou frajerkou nejakou? Ne, to nie. Tomu sa vyhýbaš zatiaľ. Tam je tabu. To sa nerobí. Mal si potom výčitky svedomia, keď sa áno, to postalo? Áno, ja som to aj povedal. A si sa priznal. Jasné. A ľutuješ, že si sa priznal, alebo neľutuješ? Nie, vôbec. Ako sa k tomu ona postavila? Aké mala reakcie? Alebo aká bola tá prvá reakcia, keď si to potešilo povedal? Potešilo sa úplne. Že Simon, ja som si ma tak šťastná, že... že si užil. A povedal si mi to. Že si dal dole, kamošku. Výbor. Nie, tak či boli, vieš, chápeš, že či boli, sa rozbíjali nejaké veci, alebo či sa... No. Toho to nepoteší, ne? Ne. Ja viem, ale nie, tak... Veci nerozbíjame, na to tu máme ono. Alebo že či nepovedal, že vieš čo, tak my končíme, toto bola posledná kvapka v pohári. No... Rozchodil si, vykecal si sa z toho, no. No, kecal som dosť. Dosť som kecal. Aj si žehlil. Hej, ale tak poďme sa aj rozišli, poďme sa dali zase dokopy a to už... To už nefunguje. To už bol taký začarovaný kruh. Ale viem, že ma mŕte ľúbila. Toto ju dorazilo, že? Hej, no. Nechcela niekedy zobrať, že donies kamaráta, že užijeme si, alebo že ona donese kamarátku? No, do trojke myslíš? To nemal si takú ponuku? Nie. A takéto šťastie. To ja by som asi ani nedal, keby som bol vo vzťahu s niekým, tak by som... To by som nedal. Takže si žiarlivý troška. No, tak asi tak zdravo, podľa mňa. Predstavme si taký prípad, že máš priateľku a ona ťa podvedie a príde za tebou a prizná sa ti. Ako by si sa k tomu postavil? No, mne sa to aj stalo a ja som to hneď zistil na druhý deň. Ako? Podľa čo? Stala to na Instagram.
Alebo našiel si nejaké sekrety ešte. No. Kokos, a nejak sa to ku mne dostalo, však Bratislava je dedina. No. A celý svet je dedina ináč. A to no, je zákon spálnosti, to sa vždy dozvieš. Vždy sa to dozvieš. No, no, no. A nejak to prišlo a... Opýtal si sa na to konkrétne, že... Jasné, jasné. Ja som... A jej pýtal reakcia... Pýtal som sa. A jej reakcia? Priznala sa hneď, alebo musela si to zatlkala. Z nej vytlcť? Nezatlkala, lebo ona... Ona vedela, že ja viem proste. Bolo to s tvojim kamošom? Nebolo ináč. Aha. Poznáme sa. No, poznáme sa. Nebol to kamarát, ale známy. Hm. A odpustil si jej? Alebo ako si sa k tomu postavil? Jasné, odpustil som jej. Akože vedel si sa do toho žiť, lebo tebe sa to už raz stalo, takže vedel si sa podľa seba zariadiť. Hej, hej. Akože, tak to bolo, tak to sú rôzne také vyhrotené situácie. A to bolo aj tak, že sme sa... nejak pohádali a rozišli sme sa, ako keby, vieš. To a ona povedala ráno, že však ale sme boli odčera pohádaní, tak preto som, no, klasika, vieš. Bratislava. Tým, že si herec a tie seriály, je tam viacej sexu v tej na televízii? Pracovisku. Na pracovisku, alebo medzi tými hercami? Akože pred kamerami? Za kulisy, ideme na drink potom a tak, a všetko sa to tam mele. No... Akože ideme na drink určite, ale... A pokračuje to? Nemele sa to až tak. Nemele sa to viacej až sa tak. To mele na tej hudobnej scéne, myslíš? No, po koncertoch? Podľa mňa určite. Áno? Podľa mňa určite. Také najbizarnejšie, ako si zbalil babu na niečo úplne absurdné. Stalo sa ti niečo také, že fakt si urobil nejakú srandu a na to si zbalil babu? Ja že som si akože niečo vymyslel. Áno, napríklad poď sa pozrieť na moju zbierku motýlov alebo niečo také. Ty kokos. Asi ne. Nikdy. Ešte nemusel klamať doteraz. Väčšinou to je tak, že ja trepem nejaké blbosti a oni sa smejú a... A chyťa sa tak, či tak, hej. No. No, to je tá, takže si taký populárny. showman. Nemáš problém zbaliť babu tým pádom. Ak to máme takto zhrnúť. Akože nie, ale napríklad teraz som v takom štádiu, že na to nemám energiu, ako keby. Že dokončujem album a keď sa potrebujem sústrediť, úplne som na to zameraný, tak aj teraz som proste, neviem, že nevedel by som si predstaviť, že mám frajerku, alebo že ťa to... Akože teraz. Áno. Nechceš mať... Za 3 mesiace že... možno... Takže múza ti nechýba taká nejaká, že aby si mal babu, že bol by si s ňou a zrovna kvôli nej by si tvoril. To nepotrebuješ ty. Alebo zastávaš ten istý názor ako Paľo Vasko, že keď ide na veľký zápas mesiac, žiadna žena, žiadne masturbácie. Paľo Vasko. Akože... Paliari, ktorý bol pred chvíľou. Akože ja si myslím, že keď ty spávaš s rôznymi ľuďmi, tak ty ja aj... Ja konkrétne? No, napríklad. No. Takže si vymieňaš tú energiu s tými ľuďmi, ano. S ktorými spíš. A môžu sťahovať tú tvoju energiu. Áno. Aha. A veľa ľudí na to neverí, ale myslím si, že to má niečo do seba. Napríklad, že vieš, že vidíš dievča prvýkrát a proste skončíte u teba a vyspíš sa s ňou a proste napríklad ja nechcem už potom vidieť také dievča, ako keby, že... To ja by som sa s nikým nemohol. Takže vydávať, sex na jednu noc, to sa ti stalo v živote. Akože sa mi stane, že potom sa mi ako keby, že sprotiví to dievča normálne. Ešte, ináč ja mám také, že keď mám takto ženu sex na jednu noc, chcem ešte mať aj na druhú noc, že chcem sa presvedčiť, že či to bol len taký ošial, ale väčšinou sa mi to už nevydarí. Lebo... ale toto nie. Sme kedysi nerobili. Ale že chceš to dať ešte raz a potom už po tretíkrát už stačí potom. No, do tretice. Takže sex na jednu noc si mal viacejkrát takúto príležitosť, takúto... Jasné. Taký a čo zážitok... chlapci? Chlapci? Mm-hmm. Nerozmýšľal si aspoň na to, lebo mne sa teraz snívalo párkrát, že som si dal silikóny urobiť, neviem, čo toto je za móda. No, na chrbte. Nemal si ponuky, ani si nechcel vyskúšať, alebo takže odfajknuté to máš? Nechcel som. Ne, vôbec ma to tam nechá. Nerozmýšľaš nad tým? Ani som, ne. Neviem si to predstaviť. Dáme ti domácu úlohu. Máš problém s nahotou? Išiel by si na nuďák, alebo niečo také? No, jasne, išiel. Akože podľa mňa to je... Vieš, že ty keď si v spoločnosti, že to tí ľudia akceptujú ako keby a že nekúkajú na teba, že bože môj, že ty si holý. Vieš, tak je to pohode. Keď to tak nesrší z toho no, také nerky, že ježiš, že tu sú holí ľudia. A keď sú holí a sú vyčilovaní, tak akože nemám s tým problém. Takže máš rád celkom afterky, kde ste vyzlečení, to je pohode. Bazene... No napríklad teraz, keď sme tu všetci boli sedeli vyzlečení, tak
podľa mňa akože pohode. Poďme do toho. Poďme na jednu pesničku a o chvíľočku sa vrátime. Máme... Vyzlečený, ale. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Decka, nebudete veriť, ale máme tu posledný vstup. Strašne rýchlo to letí. A máme ešte strašne veľa otázok, alebo veľmi veľa otázok, strašne sa nepoužíva. Minul som dostal takú poučku. Takže veľmi veľa otázok máme ešte na Simona. Poďme na to. Skončili sme vyzlečení na afterke, takže toto máš rád. Ešte nejaké neobvyklé miesta, kde sa ti to pošťastilo spáchať nejakú sexuálnu... Čo, ne? Je po vzdušnom balóne. To vážne? Ne, to si... Tam by si to ešte chcel zažiť. Tam by to mohol... Pekný výhľad by mohol byť, akože... Áno. A... Teplo vzdušný bude. Koľkokrát sa vieš za sebou urobiť? Máš nejaké hranice? Lebo to, viem, keď sme boli mladí, tak skúšali sme, tak koľko dáme za noc, no. Teplo vzdušné. Čo, nepočítal som to, ale tak dáš celú noc, keď chceš. Áno, a tak 6-krát, 7-krát. No dáš aj toľko. No veď, ja viem. Dáš? Dá som vtedy, teraz už nie. Vtedy, keď som bol mladý. Áno, ja som mal rekord, myslím, 12 za deň. No v podstate musím... ti dal otázku preto, aby on mohol odpovedať. Áno, ja sa to prezie, ale to bolo dávno, to už ani pravda nie. To musím, som mal toľko, jak začať počítať. To som mal toľko, jak ty, no. No ale, alebo trošku ešte menej. To bola taký dlhodobý vzťah a vtedy ťa to tak rajcuje, niečo takéto. Dobre, no. Takže nemáš to spočítané presne? Nemám ešte. Dobre, to si Vagimír počítam. Dobre, ale ešte otázka. Ako často masturbuješ, keď už sme pri tých počtoch? Tak niekedy každý deň. Aj viackrát sa ti to stalo, že? Tak stalo sa, vieš, ty kokos, keď som mal 13 a som to ono objavil. On rozpráva, že keby mal teraz 60 a hovorí o 20. Koľko. Tak si išiel, jak píla, že? No jasné. A aj si pri tom musel pozerať nejaký poučný seriál, alebo išiel si po pamäti? No väčšinou, keď sme z dejepisu dostali nejakú úlohu, tak som si zapol dokumentárny film o Napoleonovi. A pridol, že si vymastil. Jasné. Keď som nestihal sa učiť, vieš. Tak... Jak utočil na Moskvu, výborne. Máš radšej také, že romantickú prechádzku v prírode, alebo takú party, že s kamošmi a babami? Rýchlo a zbesilo. Záleží podľa mňa, ale určite viac som na tých party, tak v lese. Radšej party. My sme takisto. Čo by si bol ochotný urobiť pre ženu, pre tú platonickú lásku? Najväčšiu šialenosť, ako by si... Čo by si tak... By som jej zložil pesničku. Zložil by si, ale tak dajme tomu nejaké obrovské prekvapenie. Neviem, donesol by si jej žirafu pred dom, alebo ja neviem. Mŕtvu. No... Že by som išiel uloviť. Ak by si vedel, že ona má nejaký tajný sen, bol by si schopný. Ale tak určite, podľa mňa, keď by som bol, že strašne zalúbený, tak to by tam sa nekladú podľa mňa nejaké medze, že čo by človek vedel urobiť. Takže máš aj nejakú fantáziu, vedel by si aj, vieš byť aj takto kreatívny. No jasné. Akože, vedel by som niečo vymyslieť. A čo myslíš, že také podľa hesla, že urobila to raz, urobí to viackrát, alebo že urobila to raz a poučila sa? Podľa mňa urobilo to raz a spraví to ešte raz, keď si nenájde niekoho iného. Takže to zakázané ovoce najviac chutí a keď raz ochutnáš, tak sa ti to už potom to stále to láka znovu a znovu vyskúšať. Možno je aj takýto náhľad. A máš radšej nahú alebo sexy prádlo, keď vieš takže večer? Postupne najprv prádlo a potom aj holú. Jasne. Ale keď sa pozeráš na tieto poučné filmy. Prírodopisné. Áno, máš radšej, keď tam tá herečka ale vyzlečená, moc už nepozerám. Podno bielu už nie? No, podľa mňa dobre si spraviť taký detox. Lebo podľa mňa to aj strašne škodí, že... Myslíš, že porno škodí? Strašne. Teraz sa to strašne veľa rieši v médiách. Môže sa podľa mňa, vieš namotať. Prečo? Ja som si to všimol aj akože z môjho okruhu, alebo nie z môjho okruhu, ale sú mladí ľudia. Vieš, tak... všetci sú na mobiloch úplne teraz. No. A už aj tá interakcia medzi ľuďmi, že sú, vieš, chalani nervózni sa prihovoriť babe napríklad, alebo s ňou viesť nejakú normálnu konverzáciu a dajme tomu, že
keď si každý deň vyhoní náporne, no, tak on ani podľa mňa nemá taký chtič, že vidieť... Nechce ani loviť. Tú, áno, áno, no, áno. Už sa mu ani nechce, hej, lebo vie, že to má za 3 minúty hej, odfajknuté hej, na telefóne no, a nemusí stretávať sa. Presne, však teraz si otvoríš internet a máš tam najväčšie šupity kokos, čo by si za svoj celý život ani nevedel, dajme hej, tomu, vieš. Tak, a podľa mňa preto aj toľko ľudí teraz podvádza, proste preto ani sa nedávajú tak do vzťahov, ale chcú byť voľní, lebo si otvoríš Instagram a tam je milión tých z ďalších ľudí, ktorí ti buď napíšu alebo ti olajkujú fotku, vieš, že... Že v podstate, keď chceš, hneď môžeš mať sex kvázi za chvíľu. Jasné, lebo však si zober, jak to bolo v minulosti, dajme tomu, že... No neboli telefóny, neboli sociálne siete. No a si sa tešil, ty kokos, celý týždeň, keď im uvidíš, dajme tomu, svoju frajerku a sa s ňou reálne začneš rozprávať, vieš. A teraz, aha, s kým sa stretnete, tak si všetko napíšete, zavoláte. Dáte si video, čo jeda, hotová. No. V podstate už máte všetko povedané, no, kým sa stretnete. Sa zabíja sa takéto čaro, takéto napätie, ako keby, vieš. A každý chce všetko hneď proste, hneď úplne. Nedávajú tomu takú tú voľnosť. Áno, ináč máš pravdu, je to taký jav posledných rokov, že najmä keď prišli tieto krátke videá na Instagrame, na TikToku, že tí ľudia rýchlo listujú a no, nevydržia už potom pri nejakej presne činnosti dlhšie. Aha. Proste no, pozerajú film, dajme tomu celovečermi, dajme tomu, že 3 hodiny a už nevedia pri tom vydržať bez toho, aby sa nepozerali popri tom do telefónu a, no, a niečo nerobili. Áno, to máš pravdu, že tak som zistil, že dobrý film je, keď nekúkam do telefónu a no, tých je málo. Lebože, tam si otvoríš TikTok alebo Instagram, tam máš 1 000 000 sekundových videí a iba takto, ako sa tvoja pozornosť je fakt, že 10 sekúnd. Áno, a myslíš, že sa proti tomu dá nejakým spôsobom bojovať, lebo ja si myslím, že najlepšie je tak, že chytiť, odložiť ten telefón a nedotknúť sa toho najprv, dajme tomu 20 minút, potom pol hodinu, potom hodinu, zvyšovať tie intervaly a niekedy odložiť ten telefón na víkend a užívať si len s tou milovanou osobou nejaký pekný. Áno, jasné, akože ja sa večer snažím, ja sa napríklad snažím, že keď som s ľuďmi vonku, takže vôbec nie som na mobile. Ináč, je to také nevychované, keď s niekým sa stretne, že on obetuje čas sa s tebou. A to už ani, to už podľa mňa tak ľudia asi ani neberú? Neberú, lebo však ty furt u každého mobilu ani nevieš. Vieš, abyš koľkokrát sa pristihneš pri mobilu, to už je taký tik proste, že... Ja sa snažím, že keď idem s niekým si sadnúť, alebo niekým čo na večeru, alebo hoci kde, vypnúť to zvonenie, odložiť si to vrecka a vôbec na to nemyslieť. Jedine v tom prípade, že viem, že niečo, niekto musí niečo dôležité, robota a tak ďalej, a tak áno, tak vtedy upozorním tú druhú osobu, že dám sem telefón, lebo môžu mi volať, alebo musím byť, ale častokrát sa mi stáva, že odložím a úplne som taký slobodný, že no, vôbec. A potom pozriem, tam mám asi 150 komunikácií, konverzácií tých našich četoch a to ani sa ti nechce potom čítať. Ale vidím, že máme rovnaké názory na túto vec. Čo by si chcel ešte v sexe vyskúšať? Fú. Napríklad sadomaso, alebo do trojky to nechce, s chlapom to nechce, ale či ešte niečo, čo by si tak rád, alebo nejaké miesto, kde by si to rád robil? Máš nejakú fantáziu? Vieš, teraz ma to akože nejako tak nenapadá, ale podľa mňa to život prinesie. Lebo akože aj tie všetky veci, čo sa mi stali, tak som to neplánoval, ani som na to nerozmýšľal. Tak to nejako prišlo. Same to prišlo, hej? No, presne tak. Takže tá tvoja pozitívna energia priťahuje v podstate takéto zážitky. No, dá sa to aj tak povedať. Takže tým pádom, ak by som sa opýtal, že ktorá je tvoja obľúbená pornoherečka, alebo respektíve, ak by som bol kúzelník a mohol by som ti hociakú ženu vybaviť na svete mihnutím jedného prútika, ktorá by to bola žena, ktorú by si si vybral? Tú platonickú lásku, ktorá ti neopätovala tvoje skaj? Alebo máš iné mety? Čo Rihanna by bola v pohode. Ja si videl teraz to vystúpenie, že tak odtedy. Ešte nevidel som to vystúpenie, ale to už veľmi dlho, veľmi ten dlho. Ten Super Bowl. Nevidel som Super Bowl, ale Rihanna už veľmi dlho je akože v mojom srdci. Ak by prišla za tebou nejaká žena a povedala by ti, že vieš čo, ak sa so mnou vyspíš, splním ti toto a toto, ako že by zaplatila sexom, ja neviem, potreboval by si niečo, bol by si ochotný sa obetovať, aby si získal... Že vybavím ti Jay-Z-ho do tvojej pesničky, ale... Musí sa tam neovýspať. Ale ľúbila by sa ma? Ľúbila by sa mi? Nie. Ty máš široký záber, dajme tomu, že nelúbila by sa ti. Vedel by si zaťať zuby a urobiť to len kvôli tomu, aby si mal ten osoch z toho? Vieš čo, asi nie. Skôr nie, ako áno, lebo si myslím, že moja budúcnosť, alebo to, čo robím, nezávisí od niekoho iného, alebo že by som musel nejaké takéto veci robiť. A veľmi nerad by som bol, keby som musel také veci robiť. Mal si už staršiu ženu od seba? Mhm, mal. O koľko rokov bola staršia? O 8. O 8? Tak nebolo až také strašné. To môže byť, že teraz má 30, ty si má 22, tak to je také. Tak. Bolo niečo iné, ako
Badal si rozdiel medzi ňou a tými mladšími dievčatami? Alebo už to nebudeš vyhľadávať? No, podľa mňa tie staršie dievčatá sú už v tom také, že nerobia z toho také halo, keď sa s nimi vyspíš, ako keby. Vieš, že ja mám pocit, že tie mladšie teraz nerobia halo, že to berú, že to tak má byť a hotovo. No, podľa to, že v akej si party. No, akože ja si myslím, že tieto všetky dievčatá, že čo sú úplne že mladé, dajme tomu, a spávajú s veľa chlapcami, tak oni si riešia v sebe nejaký nevyriešený problém a hľadajú podľa mňa skrz ten sex niekoho, že kto by ich ľúbil, dajme tomu, vieš. A to není správna cesta. Hej, není to akože. Hej. Čo sa týka kariérneho tvojho napredovania, čo by si chcel dosiahnuť ešte, alebo aké máš mety, čo je také, čo ťa poháňa potrebuje? No viem, že teraz ten album, ale tak... No, vieš, tak ja si myslím, že ďalší ešte... Ja si celkovo myslím, že ešte tak moja kariéra je ešte tak v plienkach, ako keby. Hej. Ale tak teraz o mesiac, dva vydávam album, tam je 12 pesničiek, album sa bude volať Zvláštny svet. A zaujímaví hostia tam budú. Bude tam Jana Kiršner, s ňou sme spravili veľmi peknú pesničku. Parádička, veľmi dobrá spevačka. A potom Marko Damian. Takže to sa môžeme tešiť na najnovšom albume. Áno, áno. A to plánuješ o 2 mesiace akože krst a aj vydanie? Áno, bude k tomu aj túr spravená a vlastne všetko, jak má byť. Takže už potom si aj frajerku môžeš nájsť v podstate, keď už budeš mať hotový album. Hej. Aha. A rátaš, keď si budeš hľadať frajerku, budeš brať do úvahy aj počet partnerov, že mala viacej, alebo teda... Vadia ti predošlé vzťahy. Ti to nevadí. Áno, to je jedno. Tak. Alebo keď ti porozpráva predošlé vzťahy, alebo čo si zažila, vadí ti to? Akože... vieš, že keby mi porozprávala, že chodí na žúrky a dajme tomu mala štvorku, alebo vieš, že úplne také... Bez kormidelníka. Hej, také, že úplne, že moc, aha, tak mi to asi trochu vadí. Uh-huh. Asi že nevie sa nad tým až tak... Hej. Keby toho bolo, že menej teda, že nebola by to štvorka, ale bolo by to 4 dní za sebou, iba po jednom. Alebo teda 40 dní. Kokos, podľa mňa, akože keby som bol veľmi zalúbený, tak by som vedel bár, by si to prepáčil. Mm-hmm. Mm-hmm. Ale nerád počúvaš tie predošlé zážitky. Hej. Radšej nechceš o tom vedieť. Hej. Tak. Ale akože som rád, ano? Na jednu stranu, že som rád, že keď som ísť dôverí, keď mi povie, že takým spôsobom, že aby som vedel, tak je to OK, aha, vieš. Ale nechcem to počúvať. A keby robila escort, nehal by si si ju za frajerku? Určite nie. Toto je taký záver našej relácie, takže escort nie. Frajerka áno, nejaká. Ani OnlyFans. Čo mu zase ani nedostane. Áno, tak v každom prípade držíme palce, aby ten album dopadol dobre, aby ťa tá múza neopustila a aby si našiel potom nejakú fantastickú frajerku. A rozprávam sa z jednou, takže... Držíme ti palce. Dámy a páni, počuli ste Simona Curlyho, alebo Simon, the Curly Simon, alebo Simona Štubňaka, už... Salmon. Áno, Salmon. Aby ste nechytili salmonelozu. Dámy a páni, na budúci týždeň sme tu zase v stredu o 22.00. Lúčim sa. Ahoj, Simon. Čaute. Ahoj, docent. Ahoj. Dámy a páni, lúči sa s vami aj inžinier. Čaute.